Vitajte, volám sa Silvester. Dávajte dobrý pozor na to, čo hovorím, lebo ja sa nikdy neopakujem. Meno som už povedal, to máme kto. Je 3:20 ráno, takže to máme kedy. Kde? To už asi tušíte. Kalifornia, Los Angeles a okolie. Čo je ľahké, veľmi jednoduché, keďže práve teraz sledujete môj vlog. Na otázku prečo je okrem toho, že som na tento trip čakal 22 rokov, dosť ľahká odpoveď. Pretože ma to baví. Takže nám zostáva už iba ako. No a v tom, ako vraví klasik, je zakopaný pes. Teda ako sa vám to bude páčiť, je už iba na vás. Za mnou môžete vidieť letisko, práve sa nachádzame v Košiciach, odtiaľto ideme do Viedne a z Viedne priamo do LA. Úvod, ktorý ste videli, by mal byť fun, neberte to nejak vážne. Je to vlastne odkaz na jeden z mojich najobľúbenejších filmov a kto vie, o aký film ide, tak napíšte do komentára. Toto video je o tipoch a trikoch, ktoré budem zažívať. Do Ameriky ideme druhýkrát. A napriek tomu určite zažijem veľa nových vecí, tak pre tých, čo by chceli ísť do Ameriky prvýkrát, tak toto video je na to, aby vám to uľahčilo cestu. Jeden z mojich prvých tipov a celkom game changerov, najmä ak letíte z Viedne alebo cez Viedeň, je letiskový salónik. Áno, táto chill zóna pred letom, kde vás netlačí lavička, kávu si nemusíte kupovať za 5 a bagetu za 15 eur je dokonalá voľba. Všetko, čo vidíte na obraze, je v salóniku úplne zadarmo. Jedlo, nápoje a alkohol. No a ako sa tam dostať? Máte 3 možnosti. Prvá. Kúpite si biznis triedu, salónik máte síce v cene, ale teda aj srdce v krku, keď vidíte tú cenu. Druhá možnosť je, že si zaplatíte vstup priamo na mieste. Napríklad vstup do Sky Lounge salónika stojí cca 46 eur na osobu, čo vôbec nie je málo. No a tretia, podľa mňa najlepšia možnosť, zlatá kreditná karta. A zrazu je salónik zdarma. V Amerike sa bez kreditky ďaleko nedostanete. Požičanie auta, hotely, niektoré obchody, depozity. Kreditka je tam úplne basic výbava. Tak prečo ju nepoužiť aj na trochu luxusu pri cestovaní? Odporúčam teda, keď si už budete vybavovať kreditku, spýtajte sa rovno na zlatú. Väčšina bank ich ponúka a často máte vďaka nej vstup do salónikov zdarma. Najčastejšie práve vo Viedni a v Prahe. Ja osobne odporúčam Slovenskú sporiteľňu a nie je to platená spolupráca, toto je môj úplne prvý vlog, takže mi tu nikto za nič neplatí. Výhoda tejto karty je, že nemusíte byť klientom banky, podľa môjho researchu má najnižší úverový ramec zo všetkých bank na Slovensku a to len 900 eur, takže by sa ju mohlo podariť získať väčšine z vás. A hlavne, ako jediná ponúka vstup do salónika aj pre sprievodnú osobu zadarmo, čiže ideálne, keď cestujete vo dvojici. Tento vstup môžete využiť 4 krát do roka a ak sa vrátite z výletu a už kreditku nepotrebujete, tak ju jednoducho zrušíte. Takže ak radi cestujete štýlovo, ale zároveň nechcete míňať zbytočne, určite odporúčam mrknúť na túto možnosť. Túto značku používam každý deň, ale nie je to spolupráca. Vyzerám, že to používam každý deň. Práve sme pristali v LA, momentálne ideme na imigračné. Väčšinou, že vraj sa tam čaká 2 hodiny, ale stiahli sme si takú appku, ktorá by nám mala pomôcť s tým, že nás to pustí do nejakého fast lane alebo fast track, alebo ako to mám povedať. Takže ideme to vyskúšať, potom dám vedieť, ako to dopadlo a
Sme v LA, teda veľmi blízko toho, už iba musíme prejsť cez imigračné. Veľký cestovný kufor nám došiel, to je skvelé. Dali sme do neho AirTag, takže vieme presne, kde sa nachádza. Vieme, že je tu, vieme, že ho môžeme čakať. Tak dík. Na imigračnom sme čakali asi 2 hodiny, takže tá apka nám vôbec nepomohla, žiadny fast track line ani nič podobné. Teraz ideme vyzdvihnúť kufre a bereme shuttle a ideme pre auto. Ideme si s chalami prevzdať auto. Počkaj, musíme takto. Ideme si s chalami prevzdať auto, máme objednanú Q7, ale uvidíme, čo dostaneme, keďže tuto funguje tak, že vlastne môžeme dostať hocičo. Takže uvidíme sa pri aute. Sme v meste Lawndale, za nami je dom, ktorý budeme mať na celých 12 dní. Predtým, ako sa dostaneme dovnútra do domu a ukážeme si home tour, je tu auto, ktoré sme si prevzali. Namiesto Audi Q7, ktorú sme si objednali, sme dostali tento upgrade, je to Land Rover Discovery. Dostali sme ho kvôli tomu, lebo v meste je Beyoncé a všetky auta vlastne už boli požičané, tak toto vyzerá znútra. Ako ste mohli vidieť, auto je pre 7 ľudí, nakoľko sme 6, aby sme šerovali náklady. A teraz sa presunieme do domu. Samozrejme, európske zvyky dodržiavame, takže sa vyzúvame. No, tak toto je naša obývačko kuchyňa, prvá obývačko kuchyňa. Máme aj druhú obývačko kuchyňu. Druhá obývačka kuchyňa. Celý tento priestor budeme okupovať, budeme sa tu asi zdržavať čo najmenej, ale takto to tu vyzerá. Najviac oceňujem tento držiak na televízor. Tuto máme WC s kúpeľňou. Po mojej ľavici môžete vidieť dvojdverovú úžasnú americkú chladničku, pre Američanov iba chladničku, oni to nevolajú americká. Tuto máme vstup na dvor s terasovým sedením. Malá prehliadka kúpeľne a WC číslo 2. Áno, mali sme rovno 2, lebo veď prečo nie však. Boli sme 6 a byť pripravený je základ. Bývanie bolo prekvapivo príjemné, žiadne šváby, pavúky ani nič, čo by utekalo rýchlejšie než my. Jediný mínus bol vzduch, ktorý bol miestami trochu suchý a celkovo dom mierne zatuchnutý. Zrejme z toho dreveného nábytku všade. Zároveň viete, ako to chodí v amerických domoch, všetko je z dreva a sadrokartónu. Tak a to bola naša home tour. Dom sme si prevzali, kľúče cinkli, auto máme, kufre vybalené. A ostáva už len final boss level, jet lag. Cieľ bol jasný, vydržať hore čo najdlhšie, nezaspať v aute a ráno sa zobudiť ako legit Američania. Alebo aspoň ako ľudia, čo vedia, aký je deň. Večera vo Whole Foods, lebo sme fancy, a potom smer Griffith Observatory, pozrieť si, ako Los Angeles žiari po tme. Došli sme do Whole Foods. Došli sme do Whole Foods. Prvá naša večera v Amerike a odtiaľto ideme na observatórium. A západ slnka už pravdepodobne nestíhame, ale
Ale tak aspoň uvidíme nočné LA a tak asi nejak zakončíme náš prvý deň tu po LA. Griffith Observatory je za mňa totálna topka na prvý deň v LA. Vyveziete sa autom až hore, úplná pohodička. Vstup je za free, všetky výstavy vo vnútri tiež zadarmo, takže môžete chodiť, kúkať a tváriť sa múdro, bez toho, aby ste minuli čo i len cent. Platí sa len parkovné $10 na hodinu, ale sme 6, takže to máme na pohodu. A keď hneď prvý večer uvidíte rozsvietené nočné LA ako z GTAčka z takejto výšky, okamžite vás to nakopne energiou. Dáme už len Walmart, aby bolo čo na raňajky a zajtra môžeme objavovať ďalej. Deň 2, vybrali sme sa na Manhattan Beach. Niekde by to mal mať Gaborík dom, možno ho nájdeme a možno nie. Nechceš niečo povedať? Čo by som mal povedať? Ahojte. Máme prechádzku v Marina del Rey a objavili sme tento skvost. Je to sauna na vode. Originál sauna položená na... Neviem čo to je. Drevená sauna položená na čiernom lodi. S takýmito dvoma motormi. Mega. Môžete zobrať do oceánu a ísť sa saunovať niekde v strede Tichého oceánu. Od Manhattan Beach cez Marinu del Rey až po Venice za jeden deň? Je jasné, že to ide. A za chvíľu sa pozrieme dokonca aj na Santa Monica Pier. Stačí sa držať pobrežia a správneho poradia. Každé z týchto miest má svoj vlastný vibe. Od pokojných pláží až po šialený Venice Boardwalk so skatermi a pouličnými umelcami. Liking the show, all we ask for you to do is clap your hands like this. Rule number 2, see something you do not like, still clap your hands like this. And rule number 3, if anybody here in the show sees something that they cannot do, pay us. I don't see anybody clapping for rule number 3. A teraz už spomínaná Santa Monica. Na tomto snímku je vidno výhľad na legendárnu cestu, kde začína hra GTA 5. Trocha ma mrzí, že sme ju nestihli prejsť, ale aspoň sa máme prečo vrátiť. Inak týchto GTA momentov sme veľa zažívali neustále. Už sa teším na GTA 6, ktoré sa bude odohrávať v Miami a potom to navštívime aj tam. Santa Monica Pier je za mňa najviac turistický spot v celom LA. Je to miesto, kde to bolo najviac preľudnené. Teda ešte možno Errol na Rodeo Drive bol taký,
ale k tomu sa dostaneme inokedy. No má to svoje čaro, kolotoče, jedlo, oceán, jednoducho scéna ako z filmu. Inak myslel som si, že tá lavička pri Bubba Gump krevetách a legendárnych Cortezkách je unikátna len pre Santa Monica Pier. Takže som si ju samozrejme nemohol nechať uísť. Až neskôr som zistil, že týchto pobočiek je viac a takmer pri každej je aj takáto lavička. A fun fact, reštauračný reťazec Bubba Gump Shrimp bol založený v roku 1996, 2 roky po filme Forrest Gump a je to jediný reštauračný koncept založený na filme od Paramount Pictures. Aj keď je Santa Monica Pier často preplnený turistami, je to jedno z tých miest, ktoré by ste si pri návšteve Los Angeles rozhodne nemali nechať uísť. A teraz úprimne, viete čo ma tam bavilo najviac? Nie, nebol to výhľad, ani rybári, ani kolotoče a už vôbec nie tie predražené reštaurácie. Bol to gift shop. Fakt. Ale nie hociaký. Tento bol niečím špeciálny. Po stenách mali napíchané skutočné bankovky z celého sveta a čo je najlepšie, vraj ich tam nechávajú ľudia ako tringelty. Namiesto drobných rovno bankovka na stenu. A medzi nimi Slovenská 20, nostalgia ako dielo, teda pre pamätníkov. A hneď vedľa Česká 50. Tá papierová, čo už dnes v Česku v obchode neurobí ani ťuk, lebo ju nahradila minca. Takže ak máte chuť vidieť celý svet v suveníroch a starých peniazoch, tento obchodík je tá správna voľba. Kým sa presunieme ďalej, je čas na radu číslo 2, parkovanie. Viete, čo je na týchto miestach fakt skvelé? Že skoro všade sa dá zaparkovať zadarmo. Áno, počuješ dobre, zadarmo. Ale chce to fintu, my sme používali ChatGPT. Fakt za každým nám poradil, kde sa dá zaparkovať v blízkosti, bez toho, aby nám to vysalo peňaženku. A to buď úplne zadarmo, alebo aspoň to najlacnejšie v okolí. Doslova taký náš parkovací guru. Používali sme ho stále a čuduj sa svete, fungovalo to. A teraz pauza na neskorý obed, lebo čo iné si dáte v USA, ak nie burger? A nie hociaký, rovno In-N-Out, klasika západného pobrežia. Tento burger si na východe USA nekúpite. My sme si dali poriadny double a nejaké tie hranolky. Sme v In-N-Out, ja som si objednal double burger. Je to úplne prvá ochutnávka, ktorú kedy zažijem tohto burgera. Počul som o tom samé chvály, takže to ideme testnúť a uvidíme. Takže prvý kus v živote. Mega. Fakt skvelé. Ešte ochutnáme hranolku. Dáme si čistú najprv. No neviem, hranolky máš tak zase nenadchli, ale burger je úžasný. Inak menší spoiler, aj keď bol fakt skvelý, radím tento burger len na 3. miesto v mojej top 3 fast foodových burgerov. Viem, kacírstvo, ale ešte sme počas nášho tripu ochutnali 2, ktoré ho za mňa prekonali. Na tom sme sa zhodli celá parta. Ktoré to boli? Tak to si necháme do ďalších častí, verte mi, oplatí sa počkať. Naša posledná zastávka dňa, klasika, Beverly Hills 920, najznámejšie P na svete. Trochu sme si poobzerali domy, ktoré poznáme len z filmov a mrkli aj na ikonický Hollywood sign. Ešte rýchly nákup na raňajky a takto sa skončil náš druhý deň v Los Angeles. Plný klasík, pár prekvapení a samozrejme burgerov. Ak vás zaujíma, čo všetko sa dá zažiť za 12 dní v LA a v okolí, ste na správnom mieste. Toto bol len začiatok. V ďalšej časti nás čaká úplne iný vibe, nové miesta a možno aj ten burger, čo zhodil In-N-Out z trónu. Uvidíme. Tak ak nechcete, aby vám niečo ušlo, kliknite na odber, hoďte like, pokojne aj koment a konštruktívnu kritiku tiež. Iba práve začínam a tá človeka posunie najviac. Alebo pokojne len zostaňte naladení. Nie je to s Bohom, je to len ďalšie bye. Bye, Sylvester.